Ahojte, sezóna jablk je tu a my si dnes urobíme výbornú náplň, a keď hovorím náplň, tak budeme niečo naplňať, a to palacinky, čiže jablková náplň so škoricou. Poďme na to, očistíme si jablka a môžeme spustiť do varenia. Pri krájaní toho jablka si dajte pozor, aby ste si to jablko nakrájali na rovnaké kocky. Dôležité je to preto, lebo sa bude to jablko rovnako variť, aby ste nemali kúsky, ktoré budú úplne rozvarené a niektoré, ktoré boli ešte surové. Takže dáte viac času a snažte sa proste na rovnaké kocky. A po trochu času, ktorý sme strávili krájaním jablk, tak si ich dáme celé do hrnca alebo do nejakej nádoby a zasypeme ich cukrom. Zatiaľ nebudeme variť, dáme im tak 10 minút, aby si trochu spolu sa tak akože prepojili. To je bolo úplne ideálne. Mám tu aj kryštálový cukor, aj hnedý cukor a tomu pridáme ešte šťavu z jedného pomaranča. Ten pomaranč je sladký, zároveň kyslý, pekne to tak celé akože spojí. Tak to necháme kľudne ležať. Pravím 10 minút a kým sa to bude diať, tak si pripravíme palacinkové cesto. V miske mám už hladkú múku, jednu lyžičku kryštálového cukru a trochu soli. Rozbijem si do nej 3 vajíčka. A následne tam budem postupne zašľahávať mlieko, aby sa nám urobil krásne hladké cesto na palacinky. Čiže necháme chvíľočku odstať a môžeme sa potom pustiť naspäť do tých jablk. No a aby sa vám tá sklenená mysa nehybala po doske, tak na to je presne ideálne. Pozrite sa, dáte si na to mokrú utierku Harmony a môžete to jednou rukou miešať, druhou prilievať a tá mysa sa ani nehne. No a keď máte to cesto už celé takto pekne spojené, tak posledný krok je k tomu primiešať v podstate tak 2 polievkové lyžice masla a na záver mám taký výborný trik, tak že tou utierkou, ktorou ste si vlastne pomáhali, aby sa vám nehýbala mysa, môžete potom tú múku, ktorú ste tu možno vy nie, ale ja teda rozprašili, krásne poutierať, takže ten stôl bude opäť čistý a keďže viete, že čistota je pol života, tak kuchyňu treba udržiavať vždy v takomto stave. Prišiel čas na jablka. Najprv ich budeme spolu pekne dusiť zhruba 10 až 15 minút, kým nestratia väčšinu tekutiny a varíme ich až do bodu, kým nie sú mäkké. No keď už sa nám pekne jablka varia, tak nezabudneme samozrejme jednu čajovú lyžičku škorice, lebo však je jeseň a škorica a jablka sú predsa najlepší kamoši. Už len varíme a varíme, až kým to teda nezredukujeme, neodvaríme tú tekutinu a zároveň nám tie jablka neuvaria. No môžeme samozrejme robiť viac vecí naraz, kým sa nám robí plnka, tak my si ideme robiť palacinky a chcel som ešte ukázať, že toto je zhruba hustota cesta, musí byť takéto tekuté. No a teraz vlastne nám neostáva nič, iba robiť palacinky. A prvá je samozrejme tá najhoršia, to všetci poznáme, ale budeme sa snažiť vám takúto palacinkovú panvicu, z nej to ide lepšie. Čím tenšie, tým lepšie, vyskúšame si to. Palacinky sa nám pečú, jablka už sú v podstate podľa mňa hotové a ešte do nich prilejeme postupne, teda môžeme aj takto naraz možno, vodu zmiešanú s škrobom. Ten škrob asi spôsobí, že to bude mať taký džemovú konzistenciu. No a najobľúbenejšia časť samozrejme všetkých palaciniek je ich naplniť a zjesť. A teda ja ich nezatáčam, ja ich rozkladám takto. Hop, a ešte jedenkrát. Takto. A posledný krok je samozrejme práškový cukor. Tak vlastne poprášime a už len vám prajem dobrú chuť.